Takže čaute ľudia, s vami je Merkur a v dnešnom videu sa idem učiť hrať Minecraft PvP Skywars napríklad. Hrajem to prvýkrát, takže chcem, aby ste dali like a odber na toto video, keď ma tu podporíte. A priznám sa, teraz som natáčal video, ale zistil som, že ja som nenatáčal takto, že vidíte hru, ale ja som si to potom pozeral a natáčal som takto. Takže som iba komentoval. A to hrozný som. Už som mohol mať jedno video, tak to idem natáčať len prvé. To ale aby ste sa mali na čo kúkať, tak som natočil na schvál ešte jedno video, aby ste sa nenudili doma. A my sa môžeme pustiť už teraz dobre, kde sa dáme tu tak, že sa môžem tak pohybovať, to je najlepšie. Že tu môžeme ísť väčší. Je teda také veľké, lebo pri Minecrafte, alebo takto si to dám, aby ste aj niečo videli. Budete ma takto vidieť. A my môžeme púšťať Minecraft. A ja toto hrávam. Toto som si vybral. A viete, ako vždycky ešte myslím, že natáčam takto. Preto sa dávam radšej tak. Teraz zistím, či to som dobre. Už som si to zase napravil. Dobre som. A to ma reálne vyzlo. Čo smúla. Dobre, tak čo tu je? Dáme, čo to je? Bedwars, ale nechcem Bedwars. Dáme trio, lebo ja som hral hrať solo, ale tam ma všetci rozdrtili. Lebo som nudák a ja hrám to prvýkrát. Nejaký bohužiaľ by lajkeš. Dobre, teraz počkáme. Jeden player sa musí načítať. Jeden. Dobre. Dúfam, že sa zase všetci líznú. Kitky. Čo tu parku vtedy? A čo robí? Niečo? Aha, tam sa dostane, a potom tam. Počkej, som zaspívam na výborne. Tak som s typom dobrý. A my sa môžeme pustiť. Dobre, takže beriem tie veci. Zaťažíme. Klientičko to ja. Klientičko zase. Nechcem klientičko. Klientičko. No toto mám. Zase TNTčky, čo som? Štyrk. Ja mám viac zlatý a odkedy. Dobre, enderperla to berem. Je tak žúfuje. Diamond. Dobre, Diamond. Ja milujú diamanty. Dúfam, že zase na mňa pôjdu všetci. Dobre. Tak.
Там можем выпасть. Ludzisko, to miłuję. 60 nie, dobra, to jest za środek. Jest. Można jest skosić. No teraz nie nastała wtedy. Wow. Co? Nigdy nie zmieniłem. Roztywam sam zawsze dłucham. A to gram solo? Że realnie? Że gram solo? Dlaczego? Nie, średnio. Realnie. Ty wodcze? Ty wzięła diamentowy. Dobra, emerald, diament. Bierzemy diamentowy. Wow, odnaczmy to. Odnaczmy. Składów. Diament. Zawsze diamentowy mieć, tak? Tak mi potrzebujemy redstone. Dobra, sobie już. Ale mieć, nie na co. Może to nie coś otworzymy. To jak to nie przemyram. Ja nie lubię. To zajmę ręce. Shine the honor is emerald. Elimin. Fuj. To. Kurde. Ale nie chcę tak. Realnie diamentowy medal nie spadnie. Emerald. Jest z tym. Ostros, a tutaj ostros. Będzie mi to na rzecz. Diamant. To jest diamant but. Diamanciki. Diamantkowe cichniczki. Już odziery. Ale jeszcze enchantowane. Patrzę same buciczki. Same buciczki. Takie. Tu. Dobra. Ale to jako Bedwars, no je, wow, proszę by nie mało. To i tak to ja nie wiem, trecie. I wypytam. Takie kurde. Se nauczyła teraz zresztą handlu. Ściarka. To dawa. Jaki tak? Tak. Cały po ciebie. I było pierwsze trzecie do mnie.
Čaute. Čaute. A to môžem hádať. Ja. Ak ma teraz zlivne z tej hry, tak ja som vedel tu. Tak to asi urobiť. Ľudia, aby som nechytil nervy, lebo to očividne chvíľu chytím. Tak. Sa teším u ďalšieho videa, dajte like a follow na toto video. Dole. Dole, keď stlačíte F, pôjdete nižšie a tam je, že odberať, takže kliknite na to. Tam vám takže odberané a budete najlepší. Takže ľudia, my sa vidíme u ďalšieho videa. Dajte like a bože, ja chcem furt hovoriť, že dajte like a follow, ale to je odber, takže dajte like a odber na toto video.